Takže, čo zdravíte, odsky v tomto novom videu a v tomto videu vyzerám ako ultimátna Sigma. Ne. No a v tomto videu si zahráme Murder Mystery, lebo ste nám písali do komentárov, že by ste si radi, že by ste radi videli nás hrať Murder Mystery. Tak sme tu, no a idem si trošku premeniť skin, lebo tento skin, no, aj keď toto tričko by som si ešte nechal na jednu hru, lebo však bude ma to chrániť pred murderom. No ale vidíte, čo má tuto Karin? Ináč tu je Karin, to som zabudol povedať. Čau. A má tu také krásne tričko, ty kokso, to je nádherné podľa mňa. No ale mňa toto tričko bude ochraňovať tú hru a potom si dám Ultra Rizzler tričko. Potom uvidíte to potom. No zatiaľ ideme vybrať mapu, či už je vybratá? Áno. Začíname. Hehehe, boj. No, nebudete stále Karin počuť, čiže budem musieť, no, rozumiete, takto. No proste, viete. Ne. Rozprávame cez voice chat, čiže vieš ako. Ne. Budeme trošku taký... Chápeš ma? Je to také, no. It was at this moment that he knew. He fucked up. Čiže... Ako som proste hovoril, tak... Oh no! Karin, musím ti niečo povedať. No, Som murder. ja ti neverím. Ja som vedela, že ma chceš zabiť. Ja som to vedela! Karin je strašne dobrý. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? No tak táto hra sa mi vôbec nepodarila a vôbec ma neochraňovalo to. Čiže budem musieť zmeniť taktiku a to znamená, že si ideme vymeniť tričko. Čiže bum, jaké parádne mám tričko teraz. No a ideme na hru. Let's go. No a ja som asi strašne laker, čo? Ideme na to, baby. Ideme tam a niekto zavrel dvere. Super. Parada. To milujem, keď niekto urobí. Lebo potom sa tam nedá dostať, no a vieš ako. Ja neviem už. No tak prvá, už som počul niečo. No tak prvá hra sa mi veľmi nevydarila, ale táto možno, hej. No. Wait. Chápeš proste to ten debil? Ja to môžem kašľať toto, ty kokos. Dari čel. Chápeš, kamo, bol som murder, tam ma zastrelia. Bol som šerif a kamo hneď na začiatku ma zabijú, lebo tam ten typek zavrel dvere. Ideme tam a niekto zavrel dvere, super. Parada. To milujem, keď niekto urobí. O môj bože, a tamtej sa to ozýva. Ja to môžem hrať toto, lebo to nejde hrať. To vôbec nejde hrať. Chápeš? Vôbec, braško. A ináč mám svoj merch na sebe, hej. Je to ťažké, no. Veľmi. Ale to nie je nič, to zvládneme, to dáme ešte druhú hru a ja neviem akú hru. No a ideme zase spektiť Karin, že ako si ona radí. Jo, čo ju rizujú, alebo čo tam robia? Dobre, toto je tu murder, hej? Toto baby je tu murder, bro, akože... Karin to zatiaľ dáva úplne v pohode. No vidíte, ak je to profesionál toto. Dobre, tak som trošku zakrikol. To nič. Ja ideme za ňou, ideme sa aj spýtať, že... Vieš, čo som bol, Karin? A on ma zabil hneď na začiatku. Chápeš? To ako... No, mňa na začiatku nezabili, ja som Sigma, vieš? Chápeš, bol som murder, tam ma zabijú na začiatku. Bol som šerif, zabijú ma na začiatku. Ja nemôžem byť nič, ty koksom, nemusím byť innocent, aby som bol hero, alebo niečo také, rozumieš? Ja som napríklad furt innocent. Furt innocent, no ako ja mám toto šťastie, že ja na začiatku hry dostanem nejakú dobrú rolu a potom už nikdy nič. Ja nikdy skoro. Nič. Ale tvoja hlava je normálne taká fajná na skakanie. A my vlastne, keď sa, dúfam, že budem pri tebe, keď sa spavnem, alebo nejak tak. No ale jedno ti poviem. Máš strašne dobrý merch, že tričko. Kde si našla to parádne tričko, Karin? Jak sa to volá, počkej, ja ti to hneď poviem. OK. V tvojej komunite Ozitidus.
Yes, dobre, tak tým pádom, preto si nezomrela ako prvá, lebo máš z community merch. Toto, čo mám ja, to sa nepočíta, lebo to je iba, lebo to sa nepočíta. Toto tvoje sa počíta extrémne, lebo. A ináč mám tam nové veci, keby si chcela vidieť. Ti potom ukážem, vám aj divákom ukážem. 21. Yes. No a jak inak? Začneme inocentom do čerta. No nič. Ideme tu. Jump. Hop. Hup. OK, no. Čiže teraz vidím, počul som niekde murdera. Ja nie som šerif ani nič, OK? Ale to vôbec nevadí. Idem sa pozrieť. OK. Pozor, murder. Či nám klama. Kde je? Niektorý za nami. Kam ona sa tam spanla jak nejaký asasín, proste len prišla a že yeah boy. A bum bum, kill a už preč. Ja ho moc neviem nájsť. Hej, no a však to ani ja, on je taký nejaký secret, on je taký, že. On je asi hacker. Hacker, ale hráč, akože vieš, jak to myslím. No jasné. Ale aj tak vyzerá dobre. Ale ty vyzeráš krajšie. Musím uznať. Typka to dala, typka ju zabila. OK, ideme vybrať mapu. A tá mapa bude. Toto, ja by som chcel mi ukázať divákom novú. Ideme na to, bro, ideme na to. Dúfam, že bude krásna jachta, lebo potom vám môžem ukázať novú vec. Do čerta. Je to v Kelly. Zdá sa mi, že typek je murder, alebo dá to. Toto keď ma zabije zase na začiatku. Dúfam, že to nie je Karin, lebo to by bolo dosť v Kelly, nie? Ja vám vravím, ja proste prvé 2 kola dostanem úplne dobré veci a potom, že. Chápeš, hovna. Dúfam, že nie si murder, lebo to bude veľmi zle. Alebo Broňa nie je murder. Hop. Ja som úplne, že normálne, že kebyže som mal bomb jump. What? Či je bombu, teda normálne úplne, že bomb jump, že taký, že headshot, blue, you know. Ne. Čiže, tak. Do nohavíc mi vletel vták. Nie je tu murder, tak čo budem robiť? Wow. Typek trošku chce ísť do tanku, alebo no, to je hacker. Už sa tam fajti, treba dávať pozor. O nie, ale ja som safe. Kamo, vôbec, neviem. Ja to neviem proste, neviem. Ja neviem už. Proste sa môžem snažiť, ale keď to raz nejde, to raz nejde, proste chápeš ma, bro. Ale môžem vám zatiaľ ukázať, čo je tu nové Murder Mystery. Keď si tu tak pôjdeme do krásne, že oázy relaxu, tak si tu môžeme stlačiť toto tlačítko. Tu je také debilné, čo sa nedá stlačiť. Toto tlačítko, toto tlačítko, toto tlačítko, toto tlačítko, toto. Potom sa nám otvorí výťah, na ktorom pôjdeme pekne krásne hore. Hop, giac. Potom tu vidíme a že wow, to je ale nádhera, nie? Jaké pekné, tu máš zlato, proste chápeš si úplne, že King Boss. Tu sa nedá ísť, lebo však prečo by sa malo dať? No ale tu môžeš si ísť úplne v pohode vyčilovať sa, pozerať vonku, že haha, I'm the leader of this game, rozumieš mi? Ne. A potom tu prídeš takto a že haha, môžem si úplne v pohode ísť, alebo že idem sa ugrilovať, vieš, ak toto kurá, co tam bude tancovať. Že ideme sa ugrilovať, že ideme sa ugrilovať, bro. Úplne sa opečieme, nech sme trošku opalení, no chápeš ma. Je to tu také. No nič, budem čakať, kedy skončí hra, alebo keď zomrie Karin. Ideme sledovať Karin. Ona je normálne, že schovaná. Ty kokos. Spider-Man. A vyhral to tento tu týpek. Bro zomrel. Alebo sa nechal zabiť, neviem. Je to otvorené, zatvorené. No nič, ideme vyberať mapu. Táto hra nebola veľmi dobrá, že Karin to, neviem, ja som aspoň prvý zomrel, ty nie. A idem Diamond Factory. Factory, yes baby, všetci dávajú Factory. Yes, Factory je ono. To je ono, baby. Factory, loading map, no. Teraz budem veriť a dúfať. Si dostanem nejakú dobrú žalbu, vieš ako. Čo som vravel? Prvé 2 hry super role a potom úplne hovno. Nejaký tu je atlet. Môj bože. Ty kokos, bomb jump. Bro, ty kokos. On to dal. Wow.
Ty kokos, ono, o nie. Rýchle hore. Oh, for some reason she said you unadded her. Kamo, Barbie tu je. Oh ja, toto je, pozrite na ňu, ty kokos Barbie. Hello Barbie. Oh, murder. Dávaj pozor. Easy kamo, úplne. Úplne. Tak ja mám ten najlepší hiding spot na svete. Tu sa normálne, že schovám a budem, že Mission Impossible. Musíme byť ticho. Ja neviem proste. Ja som sa aj tak dobre schovala a ona ma aj tak našla. Vieš, jak som ja zomrela? Ako? Úplne v strachu, ja normálne... Ona ma, no zabila ma tak, že ma proste naháňala. Ja som ťa išla spektatiť a no, to som videla, jak si sa schoval a... Už ti bolo do plaču. Hej, ja už, jak som sa tu spavila, ja som začala plakať. Poď ideme hore, už som divákom ukázal tú tajnú, tajnú, vieš, akože tajnú miestnosť, že tu poklikáš proste všetky guty, hop, tam niečo kliknem, nie? Už je to kliknuté? Yes, už je to kliknuté. A ideme hore, ideme, normálne budeme leader of this game. Justin Viber. Ideme na našu predposlednú hru. Dáme. Laboratory. Čo som vravel, bro? Tam sa niekto rozpráva. Som taký agent alebo uchyl. Už sa strieľa, to chcem vidieť. Tam som niekde počul killy. Je murder. Karin je murder. Ani náhodou, bro, ani náhodou. Kam, tak to je napínavé jak prasa. Utekajú, je? Baka. Oj, baka. Dáme si emotík, nestíhame. O môj bože. Ja som ťa tam videl a ja iba taký, že no. Tu kde si išla? Nie! Bude jachta, nevieš? Nebude. Prosím. Finally! Yeah, boy. Konečne, kamo, konečne. No. Any girl I break up. You're the soda pop. I can smell you. Okay. I'm sorry, bro. I'm sorry. Who you are? Yes! Kamo, to je taká napínavá hra. Že tu nevieš proste. Ty kokos, kamo, ja som nevedel, že on má gánu. Ale dobre, okej, táto hra bola, okej. Dobre, ešte poslednú hru, Karin. Yeah. Haló, Karin. Haló. Dáme ešte poslednú hru. Haló. Jú. Sa so mnou nerozpráva normálne, že chápeš toto? Nepochopiteľné toto? Jú, ku mne, Karin. Hello. Aha, pozri, jak odchádza normálne, pozri na ňu. Ide preč. No proste ide preč. O, nie. Ona je ľubiteľka. Kamo, prečo mňa prvého? Kamo, furt, keď som inocent, tá zomriem ako prvý. Raz som sa schoval, tá som nezomrel. Bohužiaľ mi YouTube nepovolil poslednú hru, tak som natočil túto, aby ste ju mali ako poslednú. Dobre, tak dáme jednu hru naviac, baby, ale tak secret. No, čiže budem hopovať, že ma tu nikto teraz nezabije, bro, lebo kamo.
No, chápeš? Chápeš? Zase po mne. Proste chápeš? Ne. Easy bro, easy bro, kámo, konečne som vyhral, aspoň na konci som vyhral, bro. Dúfam, že sa vám tento špeciálik páčil a nezabudnite hodiť like a odber a užívajte prázdniny, dokiaľ sú.